Tohtoročnou témou prehliadky je Čas odpovie. Ako sa zrodila táto idea vo vašej mysli? Vždy, keď pripravujem novú prehliadku a samozrejme aj novú tému, tak ja sa zamýšľam nad tým a možno to je vždy taká reakcia aj tej doby, ktorú žijeme. A ja si myslím, že žijeme neskutočne rýchlu dobu a každý, kto prišiel aj do salónu, alebo s kým som sa stretla, priatelia, povedali takú vetu, ako ten čas letí. A tak som si povedala, že asi mi trebalo hovoriť o tom čase. Asi 2 dní som rozmýšľala, že aké sloveso alebo aké prídavné meno k tomu dám. A zrazu mi to tak prišlo, že vlastne čas odpovie. Lebo na mnohé otázky alebo na mnohé veci, ktoré možno v nejakom veku nedokážeme pochopiť, zrazu príde ten vek a to je presne, keď ste dieťa a nechápete tých rodičov a v okamihu, keď sa stanete rodičom, všetko vidíte úplne inak. Vy už máte všetky otázky zodpovedané? Ja si myslím, že hej, pretože ja som to tam otvorene hovorila, ak ste si všimli. Vlastne ja som poňala tú tému, lebo chcela som hovoriť o pocitoch. Ja si myslím osobne, že pocity sú silnejšie ako realita. A možno aj my veľakrát posudzujeme tých mladých, lebo aj my sme tak boli posudzovaní, nie s pocitmi, aké sme my prežívali ako deti, ale s dobou. Tá doba je úplne iná, ale ako tie detské pocity sú naozaj rovnaké. A keď ste sa ma opýtali, tak musím povedať, že asi ja som prešla už takmer všetkými etapami a viem sa k tomu vyjadriť. A môžem povedať, že, ako som povedala, že vek je len číslo. Nie, je to realita, ale nevnímam ju negatívne. Neviem, sa ma pýtali, že keby som sa chcela vrátiť, že ktorý vek by som chcela, do ktorého veku. Len to sa nedá vnímať ten vek len s tými pozitívami, že som mladá, krásna, alebo aká, ale so všetkým, ako to bolo. Takže ja chcem povedať, že ja som teraz taká spokojná, ako to je. Ste jednou z mála modných návrhárok, ktoré na Slovensku roky držia tradíciu krajčírskeho remesla a vaše modely sú šité u nás. Nie je to jednoduché v dnešných časoch. Približte nám teda pridanú hodnotu týchto modelov. No, tak my sme salón. My sme salón, ktorý realizuje svojím spôsobom. Máme aj také série, ale vždy jeden model. A viete, aká je pridaná hodnota? Neuveriteľná. Proste tí ľudia zrazu vidia, že ten model je robený priamo na nich. A tá energia, oni odchádzajú nielen s tým novým modelom, ale aj s nejakým pocitom. Teraz sme hovorili o tých pocitoch. A ten pocit, že to bolo robené priamo na nich, ako naozaj s láskou, tak to ich neskutočne povznáša. Naozaj mám klientky, dokonca aj veľmi mladé. Tie modely nie sú až také lacné, lebo samozrejme je to úplne iný postup. To sa nešije niekde za pásom, ale každý model má ten svoj zrod. Tak predstavte si, že povedali, že si radšej našetria a že kúpia si z každej kolekcie 2 modely. Ja som bola z toho veľmi dojatá. A možno aj tie modely oveľa dlhšie vydržia. Ja mám klientky, ktoré prichádzajú a minule som sa pozerala, není to náš kostým a predstavte si, mal 15 rokov a stále to proste držalo. Kam sa podľa vás lokálna móda za posledné roky posunula a aké máte so svojou značkou vízie do budúcnosti? Ja už nemám žiadne vízie. Ja budem šťastná, keď to všetko zostane, keď budem vládať, ako som povedala v tom príhovore, že mladí bežia raketovou rýchlosťou. Ja už tak nevládzem. Som šťastná, že viem zaparkovať podľa najnovších parkovacích pravidiel, že viem zaplatiť pri samoobslužných pokladniach a nastúpiť s QR kódom do lietadla. No, viem, že nesmiem zastať, lebo si už neobjednám ani jedlo v reštaurácii, ale to je tak. Všetko má svoj začiatok a svoj koniec. A treba to tak prijať. A asi naozaj, čo som hovorila, že najpodstatnejšie v živote je to vnútorné šťastie. Ja som sa k nemu asi dopracovala. A všetko robím preto, aby som ho mala, aby som mala dobrých priateľov. Aby som možno vnímala, že tá príroda kvitne. To sú také maličkosti a teraz si ich všímam. Možno vtedy som si ich nevšímala. Ale nezatvárate dvere, môžeme sa tešiť na ďalšiu prehliadku. Určite nie, určite nie. My sme si hovorili, že máme aj tému. A
myslím si, že by som to mala do toho 35. výročia potiahnuť. Super. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Dobre.